Minulý týždeň viac ako 37 tisíc stredoškolákov absolvovalo písomnú formu maturitnej skúšky zo slovenského jazyka a literatúry. Na výber mali 4 zadania. Najčastejšie si vybrali slohovú tému hľadela som ako vyoraná myš. Tak znela tá téma. No a presne túto istú úlohu, milí kolegovia, nám túto náš pán dramaturg ponúkol. No musíme to splniť, hej, že by sme aj my teraz taký, ale iba 7 vied máme na to malý složík tu na túto istú tému odprezentovali, hej. Takže téma opakujem, hľadela som ako vyoraná myš. Milan, poprosím, začneme z kraja. Recituj. No, ja som sa, v noci som nemohol zaspať, som napísal takúto krátku poviedku, nazval som to Vášeň tretieho veku. Neber to osobne, Malinka. No. Na spálni boli odchýlené dvere, tak som vošiel a zatvoril za sebou. Na posteli bol poodchýlený paplón, tak som k nej vklzol. Bolo to horúce, ako to už po 80-ke býva. Odrazu sa rozleteli dvere a vstúpil jej manžel a zreval, čo to má znamenať. Ona vystrčila hlavu spod paplóna a zajačala na manžela. Ja som si myslela, že si to ty. A ja som vystrčil hlavu spod paplóna s výkrikom, ja som si myslel, že som doma. Všetci sme na seba pozerali ako vyorané myši. Myslela som si, že to ostane medzi nami. Tomáš. Ja som svoje nazval národný železničný dopravca. Je to, 7 viet, ale... Áno, je to venované... Tiež o sexe, áno? Nie. Je to venované našmu kapitánovi, ktorý zaviedol toto cestovanie. Tak môžem. Mohol si oboplávať zemegulu na jachte, ale kým si sa neterigal 6 hodín v natrieskanom IC Považan 2 dní pred Vianocami do Košíc, nevieš o cestovaní nič. De facto do Trnavy ani nestojíš na vlastných nohách, lebo zľava ťa lakťom pod rebrom drží od zeme montážnik z firmy Peugeot a z druhej levituješ na bruchu kuchárky zo Štrby, čo bola práve v Bratislave na castingu do novej série extrémnych premien. Obaja ti fučia do ksichtu, kým niekde vzadu počuješ niekoho zúfalo kričať, otvorte okná, nemôžem dýchať. Do toho, ako o život breše pes, ktorý začína tušiť, že z tohto vlaku už nevystúpi živý, kým niekto, ale že totálne naivný, niekomu v dvojke vozni vysvetľuje, že má miestenku v osmičke. Do toho celého si ten montážnik vedľa vás jednu uľaví po dobrom segedíne do tesilových nohavíc a z reproduktorov sa provokačne ozve, vítajte více vlaku Považan, želáme vám príjemnú a ničím nerušenú cestu. Až keď si myslíš, že toto nemôže byť už horšie, v chodbičke natlakovanej ľuďmi ako papiňák zahlási chlapík v uniforme. Pristupovali? Čo vám poviem, hľadel som na ňo ako vyoraná myš. To boli... Ty si si pekne, lebo dlhé súvitia, ja som sprostá také kratšie. My novinári vieme, čo viem robiť, jedna dobre umiestnená čiarka. Viete, vidím, no ja to nemám také rozkošatené, tak ja, ale zase som si povedala, že rozprávku skúsim. Takú kratučku, Ľuba, prosím ťa, daj od televízora, preč, ak bude večer pozerať. Kde bolo, tam bolo, žil jeden gazda, ktorý bol veľmi zábudlivý. Keď sa vybral v lete požať, na kraji poľa doslova skamenel. Chytil sa za hlavu a vykríkol. Doriti, veď ja som zabudol zasiať. Na medzi sedela malá myš a uchechtávala sa. Prvýkrát v živote videla, ako vyzerá vyoraný človek. Môže ísť Ľubko nazad. No, môže si trhnúť nohou. Teraz ja som na rade. No, ale ja 7 viet, ja to dodržím. Američan z Moskve uvidel nápis Mauzoleum. Povedal si, že tam asi predávajú myšací olej. Rozhodol sa, že si kúpi. Povedal, hľadil som
ako vyoraná myš, keď som zistil, že predavač myšacieho oleja leží mŕtvý a ľudia ho chodia obdivovať. Marian, uzavri to dôstojne. Vypočul som si Milana, vypočul som si Tomáša, vypočul som si Eňu, vypočul som si Olgu. Pozerám, ako vyoraná myš. Mňa jediného to napadlo. Vykašlem sa ja na domácu úlohu. A my poctivci... Ale... Počúvajte, ale toto nebol zlý nápad, to by sme každý, je, no, každý no, raz mohli nejakú. No. Ja by som to Olinka aj uznala konečne v 80-ke by zmaturovala.